Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Keď Ježiš vyšiel z Kafarnaumskej synagógy, vošiel s Jakubom a Jánom do Šimonovho a Ondrejovho domu. Šimonova testina ležala v horúčke. Hneď mu povedali o nej. Pristúpil k nej, chytil ju za ruku a zdvihol. Horúčka ju opustila a ona ich obsluhovala. Keď sa zvečerilo po západe slnka, prinášali k nemu všetkých chorých a posadnutých zlými duchmi. A celé mesto sa zhromaždilo pri dverách. I uzdravil mnohých, ktorých trápili rozličné neduhy. A vyhnal mnoho zlých duchov. A nedovolil im hovoriť, lebo ho poznali. Včas ráno hneď na úsvite vstal a vyšiel von. Utiahol sa na pusté miesto a tam sa modlil. Šimona, tí, čo boli s ním, pobrali sa za ním. Keď ho našli, povedali mu, všetci ťa hľadajú. On im odvetil, poďme inde, do susedných dedín, aby som aj tam kázal, veď na to som prišiel. A chodil po celej Galilei, kázal v ich synagógach a vyháňal zlých duchov. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak som rád, že vás tu vidím, lebo cez sviatky som pozeral v celom kostole a nikde nikoho. Tak neviem, či ste nás sledovali potom cez obrazovky a niektorí aspoň tak na diaľku. Skončili Vianoce, aj keď tu máme teda ešte vianočný stromček. Viete, že to není len na parádu vianočný stromček, ale ten strom sa vlastne teraz, keďže už je tu, ale už vlastne už nesvietí, tak ukazuje naozaj, že skončil vianočný čas, farba už není, na Vianoce býva zlatá alebo biela, teraz sa zmenila na zelenú, lebo znamená, že začalo obdobie cez rok. A tento strom sa postupne zmení na drevo kríža. Čiže pod malým stromčekom, pod ktorým akoby sa narodil Ježiško a teraz zrazu sa to zmení potom na veľký, na ktorého spracujú vlastne a urobia kríž. A neskôr vlastne na ňom vlastne za nás priniesie toto najväčšiu obetu samotný Ježiš. No a začali ste školu a hneď čítanie nám predstavuje Samuela, ktorý je tiež akoby v takej škole. Sice vtedy neboli školy bežné, takže on bol v chráme, ako v takej chrámovej škole. A mal asi okolo 12 rokov. Čiže vlastne možno troška o niečo starší od vás. A Samuel sme počuli, že čo robil v kostole. Tak to dobre počúval. Čo robil v kostole Samuel? No, povedz. Že modlil sa. Dobre, ešte skúste niekto povedať, že tam robil v kostole. Vie niekto zo starších, čo robil v kostole Samuel? Jeden taký vtip hovorí, že rozprávajú sa, neurazte sa prosím teraz, hej, keď to tak, neidentifikujte sa prosím vás, hej, že staršie ženy sa rozprávajú medzi sebou, počuli ste, ako tam tá chrápala? A ďalšia hovorí, áno, všetkých nás pobudila. No takže Samuel, čo robil v kostole, teda čo robil v Božom chráme? Spal. To je ako možné. Samuel spal v chráme. 12-ročný chlapec zaspal v chráme. A viete prečo? Spal a nemodlil sa? Lebo je napísané, no povedz, vieš? No to sa ešte nerozprával, práve to bol problém. Preto spal, lebo ešte nepoznal Pána. Božie slovo sa mu ešte nezjavilo. Preto spal, to znamená, ako keby sa núdil. Nevedel, čo má robiť v kostole. Nevedel, čo má robiť v Božom chráme. Lebo ešte nepoznal Pána. Ešte nebol jeho ovečkou. Ako Pán Ježiš povedal, moje ovečky počúvajú môj hlas a idú za mnou. Tak on ešte nepoznal Pána Ježiša. Nepoznal Boha. A preto spal. To ukazuje niečo aj pre nás.
keď my sa naozaj v kostole ešte nevieme, čo máme robiť a ešte tomu nerozumieme, to znamená, nepoznáme ešte Pána a potrebujeme sa najprv stretnúť s ním. A všimnite si, čo robí Boh preto, aby sa on sám zoznámil so Samuelom. Začína ho volať a volá ho po mene. Čiže Boh pozná naše meno. A to je taká prvá vec, ktorú by sme si mohli dneska zapamätať. Boh ťa pozná po mene. Po mene ťa zavolám. Ty si môj milovaný syn. To sme počuli, že povedal Boh o svojom synovi Ježišovi Kristovi pri krste. A to povedal o každom jednom z nás, keď si bol pokrstený, alebo keď si bola pokrstená. Takže ty si ho milované dieťa a Boh ťa zavolal po mene. Keď rodičia povedali pri krste, keď sa kňaz pýtal, aké meno dávate svojom dieťaťu, tak povedali tvoje meno. A odtedy ťa Boh začal volať tvojim menom. A je to také veľké, že viete, keď svätá Joana z Arku, keď bola pred jedným kráľom a teraz mu začala vraviť Ferko, tak on sa pozrel na ňu, aký som ťa Ferko? Veď ja som kráľ. A vieš, koľko ja mám titulov? A ona hovorí, ja ti volám tak, ako ťa Boh nazýva. A Boh ťa volá takto, ako je tvoje krstné meno. A preto je toto najväčšie a ten najväčší titul, ktorý máš. A nie tie tituly, ktoré máš ako kráľ. Vtedy aj kráľ zostal byť ticho. Lebo spoznal naozaj tú múdrosť, ktorá bola napríklad Joane z Arku. Takže Boh ťa volá po mene. Volal Samuel. A čo urobil Samuel? Išiel k Bohu? Začal sa modliť? Nie. A kam utekal? Za kým utekal? Za Helim. Perfektne. Super. To bude na konci potom odmena, hej? Mám pripravené nejaké už odmeny pre vás. Takže utekal za Helim, za veľkňazom. No ale ani Heli nevedel, že to je Boh, ktorý ho volá. A mu hovorí, nevolal som ťa, spí ďalej. Vidíte? Často, aj keď príjete za rodičmi, aby vám povedal niečo o Pánu Bohu, alebo možno, keď príjete aj možno niekde inde, tak možno ani z nás starších, keď vám nikto nepovie o Bohu a nevedie vás Bohu, tak sme naozaj ako ten Heli. On nevedel, že toto dieťa Samuela volá Pán. On mu povedal, spí ďalej. Takže vôbec ho nepodporil v tom, že aby mu ukázal, že to je Boh, ktorý ťa volá. No ale potom na tretí krát už aj Heli pochopil, že to Samuela volá Pán a povedal mu. A niečo mu veľmi dôležité povedal. A teraz bude taká dôležitá vec pre nás. Povedal mu, keď ťa bude volať, tak povedz, tu som. Keď nás Boh bude volať, čo máme povedať? Tu som. A potom povedal mu, a povedz mu, že hovor, Pane. Ja ťa počúvam. Vidíte, toto je veľmi dôležité. Mnohí nevedia, alebo nepoznajú Pána, že keď prídu do kostola, tak majú byť ticho práve preto, lebo chcú počúvať Boha. A počujú veľa hlasov a nevedia v nich rozlíšiť, ktorý je ten Boží hlas. A tak niekedy počúvame všetky možné hlasy, ktoré nám povedia, vezmi mu peračník, chyť ju za vlasy, buchni do neho, alebo do nej. A robíme takéto veci, ktoré nie sú správne. Ale to nám nehovorí Pán. To aj niekto iný nám dokáže hovoriť do srdca. A ktorý nás snaží naozaj takým spôsobom odviesť od toho, čo je podstatné. A my sa potrebujeme vnútorne naučiť. Boh ku tebe chce hovoriť a ku nám hovorí každý deň minimálne 100-krát. Ale my často vôbec nevieme, že to je Boh. Lebo jeho hlas je taký, že ťa pozýva robiť niečo dobré. Napríklad, mamina ťa volá. A ty si za nejakou hrou. A vôbec nejdeš. Ale vnútorný hlas ti hovorí, choď. Ale ty povieš, nechce sami. A nejdeš. Čiže vlastne Boh naozaj nás vnútorne chce volať. Všimni si na budúce, keď príde taká situácia, že Boh naozaj ťa volá k takým dobrým veciam. A keď to spravíš, keď ho poslúchneš, tak uvidíš, akú veľkú radosť budeš mať vo svojom srdci. Keď zrazu ho počúvneš. Takú radosť,
ako by si nemal, aj keby si dostal novú nejakú počítačovú hru, alebo neviem, novú, neviem, čo by ste chceli, dievčatá, možno čo ste dostali pod stromček, možno neviem, čo nové. A takú najmodernejšiu možno babiku, ktorá by ešte pomaly sama aj chodila, aj rozprávala, aj hovorila, aj neviem, čo všetko možno robila. Takže budeš mať o mnoho väčšiu radosť. Čiže, keď Pán povie tvoje meno a povie ti tvojim menom, tak ty mu povieš tu som a potom hovor, Pane, počúvam. Toto keď si zapamätáme ako takú najpodstatnejšiu vec, ktorým sa začína celé toto obdobie cez rok, do ktorého vstupujeme spolu, aby sme ho spoznali, tak Boh nám chce povedať o tom naozaj, aký sme dôležití pre Neho. A potrebujeme sa ho naozaj naučiť počúvať a vedieť rozlíšiť v tom množstve hlasov, ktoré počujeme, alebo v tom hluku, ktoré počujeme, počuť ten jeho hlas. To sa môžeme učiť rozlišovať. A možno keď to nevieme, tak prosiť, Pane Ježišu, tak nauč ma to. Daj mi spoznať to množstve hlasov, ten tvoj hlas, aby som bol tvojou ovečkou, ktorá ťa počúva, ktorá ťa nasleduje, kamkoľvek ideš. Lebo ty ma povedieš k dobrým veciam. Ty dáš naozaj, aby som ja rástol. Aby som bol vnútorne potom krásny, dobrý, správny. Aby som bol šťastný. Amen.